Počuješ ma? Haló? Haló? Nepočujem. Čo sú tu stopy? To nebudeme ani počuť, keby zakričal. Hej, hej! Počkaj, skúsa prevaliť túto. Igor! Ešte zapalíme od celého do folie, že nohy asi ho troška zjadú. Napríklad. Pokud to teplé v retušku máte, nie? Tak mu dajte. Termofóliu tuto, takže môžeme toto všetko. Budeš schopný prejsť s nami? Asi nohy do toho. Pod Stratencom, skúsok od tú vrcholu. Dobre, zatakíme ho. A ty si nás počul, keď sme kričali? Hej? Lebo... Akurát, že to je zavetrie. Do zavetria sme sa na chvíľku schovali a sme tu stali asi 2-3 minúty a čo sme zakričali a už sme išli ďalej, vieš? Že by sme ťa prešli. A videli sme čerstvé stopy. Jedna partia išla z Osinovského sedla a druhá partia išla z Kurskej doliny. Lebo taká informácia bola, že niekde pod Malým Krývaňom. Kokos úplne stuhnuté. A ty chceli ísť na chatu, na suchy, pod suchými? Tak, ja ti toto rozopnem. Tuto sem. Vrat na 13, vrat na 8. Chalani, obúva sa a pomaličky skúsime prejsť. Už sa troška zohrial, tak pôjdeme do prehybu. Toto si nahrň ešte do ponožky, aby či máš také kratšie, čo? Daj si čelovku. Nohy, vieš, tie topánky mal premrznuté úplne na kost tvrdé. Hej, má ho. Chvíľku sa zohrial, len najlepšie už keby sme išli šlapať a vyzme sa. Určite musí sa zahriať. Snehu tam hoď. To nevypiješ, to je žeravé. Ešte trocha ti dám.
Kto ide s nosičami? No idú z Krivania. Dobre chalani, poďme hádať. Ako tie nohy? Nemá to. To nemá, ale je to gorský alarm. Okákujúci. Pojď,